V nedeľu 12. septembra sa kostolom svätého Martina niesli piesne skupiny Freďáci zo Skalice. Freďáci majú dlhú históriu a jej zakladateľ, Roman Janík, nám ju priblížil. Je to taká veľká história, som mal kedysi prezývku, že Fredio, som nosil také chúzy, jak Freddy Mercury, a moje speváčky ma z recesie nazvali to ten kolektív, že Freďáci, ale Freďáci sa medzi tým vyvíjali a vyvinuli sa vlastne také združenie ľudí, ktorí chcú robiť dobré muzikou, ktorí chcú spievať v kostole, ale nie len to, ale aj treba v domove dôchodcov, alebo robiť programy pre deti. A takto vlastne vzniklo toto združenie, ktoré má nielen týchto členov, ktorí dnes na koncerte spievali, ale je nás o mnoho viac, a podľa toho, jaký koncert robíme, tak podľa toho sa tak všelijako stretáme a zoskupujeme. Taktiež má skupina veľmi široký a bohatý repertoár. Od vlastne kresťanských pesničiek, ktoré spievame v kostole, cez detské pesničky, ktoré sme naspievali do viacerých rozprávok a príbehov, cez vianočné pesničky, koledy a samozrejme aj ľudové. Freďáci koncertujú na niekoľkých miestach, ale ako darček pre svojho brata si zakladateľ skupiny Roman Janík vybral práve kostol svätého Martina. Nie je to náhoda. Jeho brat Peter Janík vydal knihu básni Byť darom a keďže slávi svoje životné jubileum, tento koncert bol venovaný i jemu. Koncert sme robili ako taký dar môjmu bratovi Petrovi Janíkovi, ktorý k svojmu životnému jubileu vydal knihu, a my sme mu chceli vlastne urobiť radosť a my sme mu tak tajne naspievali jeho texty pesničiek, jeho pesničky a chceli sme mu to darovať, a tak vznikol vlastne tento koncert, kde sme odprezentovali nielen jemu, ale aj všetkým ľuďom, ktorí prišli a v Holíči, pretože čas spevákov, ktorí s nami účinkujú, je z Holíča a spievajú práve v kostole, a preto to vzniklo, že budeme spievať aj v Holíči a práve tu v kostole. I brat zakladateľa, Peter Janík, je však aktívnym členom skupiny. Ja som taký vlastne skôr do počtu, že keď môžem, lebo ja mám svoju farnosť, takže keď môžem, tak idem s nimi spievať spolu. Vlastne, lebo brat, keď prídem domov, tak vždycky mi hovorí tých pesnička, tak ma to už aj učí aj doma, tak spolu s ním spolu spievam a rád si zaspievam, bo aj tu v Holíči som rád si vždycky prišiel zaspieť, keď som mal malý chlapec a od toho malička sme takto spievali, tak to je také potešenie pre mňa, pozbudenie, že spievať a hlavne s Freďákmi, oni sa tak viac menia tí speváci, ale vždy sú tam také dobrí kamaráti, práve preto rád idem s nimi spievať, lebo sa aj spolu takto zblížime a s radosťou zaspieme Pánu Bohu, čo najviac, čo zo srdca máme, a Pán Boh nám to potom tak aj vie odmeniť potom, že nás povzbudí do našeho života. Tak sa hovorí, že kto spieva dvakrát, sa modlí, a vlastne keď vždy oslavujeme Pána Boha, tak Pán Boh nám to vždycky vie aj 2 a 10 krát násobne vrátiť, takže preto je dôležité, aby sme spievali a oslavovali Pána Boha, lebo keď ho oslavujeme, tak aj žalmy, keď sa spievajú teda z kostolov, tak vlastne sú na oslavu Boha, aby nás Boh zachránil, aby nám pomohol vo všetkom, aj možno aj v dnešnej dobe, aby nám bol na pomoci, tak preto tie piesne nám môžu veľmi vyprosiť od Boha tú milosť, ktorú potrebujeme práve, aby to všetko zlo zmizlo a bolo to len čo najviac dobrá. Možno bol dnešný koncert aj trošku iný, lebo keď ste začali vlastne spievať, tak práve priletel pápež František na Slovensko. Prežívali ste to možno nejako aj počas toho koncertu, alebo tak, že ste sa na to spomenuli? Určite mám to stále v pamäti, keď aj bol tu Jan Pavol II, a teraz keď prišiel pápež František, lebo každá hlava cirkvi, pápež,
v otázkach viery, mravov nás vedie a vlastne vie aj povzbudiť. A vlastne prichádza preto, aby povzbudil nás vo viere a povzbudil nás v tom dobrom. A vždy je to vlastne nástupca Kristov, nástupca, ktorý prináša ten ozaj pokoj, lásku, radosť, to možno aj nezdá, ale je to tak, keď je, možno odíde potom, až to pochopíme všetci, že čo nám tu zanechal pápež František a vidieť o ňom, že je aj taký skromný a pokorný a chce ísť v ústretí aj každému človeku, takže toto je to, čo aj som tak zacítil, keď už mal tu prísť, že vo svojom srdci, že túto odozvu od neho v mojom srdci pre všetkých dať, ako on dáva všetko dobré druhým, tak aj, aby sme dali to dobré tým druhým, aby sa to dobro šírilo, aby sa svet uzdravil. Práve básne z knihy Petra Janíka boli i recitované počas koncertu. Veríme, že tento koncert bol príjemným zážitkom, ktorý rozšíril dobro ďalej. Otvor oči a možno mu zbadáš okolo seba, napríklad v lúke krásnych, voňavých, farebných kvetov. Veselosť. Zmi zo seba všetko zlo, zabudni na veky smútku, na tvári maj úsmev a radosti pohľadenie pre všetkých potešeniek.